Pozdravím vás. Dnes si predstavíme hlavnú a najväčšiu výhodu autosedačky Baby Safe Pro od značky Britax v kombinácii so základňou Vario Base 5Z. A ako si môžeme všimnúť, dnešné ergonomické sedadlá, ktoré majú dosť vysoký sklon, sú super a komfortné pre dospelého, ale ako náhle osadíme autosedačku na 5-bodovom páse do protismeru, tak si môžeme všimnúť, že ten sklon je naozaj strmý. Čiže proste je tu veľké riziko a veľký predpoklad toho, že tým deťom budú padať hlavičky dopredu, pretože to svalstvo nie je nejako vyvinuté. Práve preto je tu vlastne autosedačka Baby Safe Pro v kombinácii s Vario Base 5Z, na ktorej my si vieme najskôr napolohovať základňu. Ako si môžeme všimnúť, ešte stále vo vodováhe sme v zelenej polohe, čiže stále sme v bezpečnej polohe, ale už okolku komfortnejšia pre to dieťa, pretože eliminujeme padanie hlavičky toho dieťaťa, ktoré vlastne nemá vôbec vyvinuté krčné svalstvo ani nič. Následne ešte pomocou funkcie Ergo Recline tu máme ďalšie dve polohy, teda 3. A takto v takejto polohe dieťa vie krásne absolvovať dlhú cestu, pretože netrpí na vývoj chrbtice, má zaklonenú hlavu, pekne otvorené dýchacie cesty, takže sa mu veľmi dobre dýcha a náraz vieme absolvovať dlhú cestu s bábätkom. Je veľmi ľahká, váži iba 3,9 kg, má pekne dlhú striežku s odvetraním, takisto je odvetraná aj na bokoch, aj na chrbte a čo výhodou je, že je vyrábaná v Nemecku.